do domu, kľúč máš. Mám, hej, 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 hej. Mám, mám toto. Dobre, 4,50. Máme 5 hodín, 5 kilometrov. Dúfam, že to pôjde. Tak, opaľuješ, opaľuješ? Krásne. Trochu hmla. Máme 61 km po 8, 2 hodiny 40 minút jazdy. Ráno bolo chladno, počasie teraz krásne, nie je horúco, ide sa fajn. Ideme na Červený kláštor, stáva nám nejakých 20 km. A potom ideme na poľskú stranu. Neviem, možno zaťahneš. Máš duše? Ty máš duše? Hej. Len vieš, pri... Jak ideš a malivý odpor a sa možno bude rozťahovať. Ale možno si čaká. Čo máš, mlieko? Hej. Neviem, no, jak chceš, no. Jediný, že neviem, či skúsiš... Skúsime trochu, hej. Skúsime ísť, alebo dofukuješ? Hej, dofukajme, no... No neviem, ťažko povedať. Neviem, ja... Teraz už prestalo sičať. Musí trochu zaťahnuť. Hej. Dobre, dobre. A že drží? Hej. Ráda. Dobre, mej, potom ťahne, dobre. Nieraz, ale pena môžeme ísť ďalej. Hej. Máme pol jednej, 145 km, ideme slovenským hraniciam, už sme po obede, slnko svieti, nám teplo, ide sa fajn. Štrnásť, 193 km. Záver stúpania z Oravskej Lesnej. Na Zázrivu máme pol tretej, 200 km, počasie je super, nie je horúco, zatiaľ bez krčov, je sa fajn. Môžeme ísť dole. Vezieme sa. Vezieme sa. Rád počúvam. Takže to už posledný kopec hádam bol. Ani nič. Také bordky, pečovina. Á, to také tam už len. Yeah, okay, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, thank you. Oh, thank you.
toto mali čakať na tú končine. Bicykel je cesta, ľudia. S dovolením, ďakujeme.